Vidíš ma dobre? Aha, vidím. Výborne, ty si výborný kameraman, nielen dobrý herec. Bude z teba dačo. Super. Dosť pekne, detská kameru. Ocko by už mu mal kúpiť poriadnu kameru, aby sa už teraz naučil. Počkaj, že filmujem. On film... Nemusíš tam, nemusíš tam. Mňa, mámku. Pomaly. Teraz mňa. Mamko, poď sem. Tu ku mne. Tu mamko, Detka. Dobre, stisni červenú gombičku. Musíš pozerať na mňa a tak stisnúť. Toto je Adamko, pripravený na svadbu. Veľký fešák. Tak, jak on mňa filmoval, tak teraz ja jeho. Dobre. Takže toto je ďalšia priestor na svadbu. Pripravené. Čovať budú, ešte sú dievčence, čo ma ľúbiť budú. A ešte sú dievčence, čo ma ľúbiť budú. Prípravy sú v plnom prúde, ako vidíte. Blanka zoberie. Prípravy sú v plnom prúde, ako vidíte. Blanka zoberie na kameru. No tu máme na tieto. Adamko, poď ku mne. Na auto. Keď my pôjdeme. Ó, to je paráda. To sú dvaja frajeri. Ako vidíte. Takto ich musíme zobrať kompletne od hora až dola. Takto nám tu robí. To je fotka, bude pekná. Jej, táto bude. Čo ešte len jedna hodina, stačí jedna fotka. Nie, Adamko, nie. Máme čierne ponožky, také malé. Kde sme pripravení, skoro komplet. Každý, aha. Dosť nedá, poďte na to. Krásne urobený. Nemáme, nekretáme ju, pustíme zo svetly. Nech sa otočí. A nejde o to, ale ona si to dá, to neznáša na ňu. Pekne to vyzerá. Telegramy. A jej? No len babka, ukáž sa. Ale počkaj, ale z jej strany, ona čo domů je do... Aj toto gombu máš bielu tu. Popoď spod. Kontúrku máš tmavšiu ako... Ale no. Hej, tak i tak. No, že čo, ukáž sa bližšie, čo to tam budeš teraz ty? Poď tu. No, kontúrku. Kontúrku. Ale čo tam je už dobre všetko. Dobre alebo nedobre? A tento ženich. Ja nebudeš vedieť, hej, tam nebudú mi živokať. Detko. Mami. A Tu poďme. pekne pripravení. Pekne pripravení sú. Pripravení všetky? Áno. Áno, dávam pompu. Áno. Všetky. Hej, to tebe dám dobre. Pekne vás vítame. Pekne vás vítame u nás. A, dedo. No tak Petri, tak maľuj. Pekne vás vítame u nás. Ďakujeme. Pekne vás vítame. Áno. Áno. Pekne vás vítame. Aj ty sa ženíš? Aj ty sa ženíš? On sa žení so svojou mamkou. Jeho mamka je Katka. Príde On už každú chvíľu vyšakáva, otvára dvere, keď už taká škafka. Toto je malý Peťo Andráši. Zabudla Marcela. Malý Peťo Andráši, toto je. Toto je veľký Peťo Andráši.
Brodija. A i ti si brodija? Viš? Hej, kako što za kopi? A, što to za kopi? Tento chlap, ten vysoký, ktorý pomaly do dverí nevojde. Vidíte? To je Hojsvič. Pomaly, Michal. prešo. A tento je malý Peťo Andráši. A to što? To, sused. Sme aj boli takedy. Tu sa pekne sedí, Adamkovi. Áno. Tu sme aj jedávali. A papali sme sa a avarde nás. Adam. Olinka. Filmujem ešte. No, bude tam čas a dátum presne. Čuješ? A ocko môj kde bol? Nie, už si dosť namrkol. No poď sem. Ale ja ťa nezapúvam. Musíš si zapuť sám. Ale dedo ti potom bude utierať nohy. Dedo, ty budeš mi umiať nohy, dobre? Áno, Poď, Áno. máš ty ruky? Máš? Mám. No, tak poďme. Troška uvoľni. Ty sa pomývaj si nohy. Syna je. Poumývaj si nohy s rukou. no, jaká je, veľká či malá? Adam, pomývaj si nohy. No, je mi zima. Aha. A chceš byť tam? Dobre, tak. Pomývaj si nohy, som ti hovorila s rukou. Tam pozri, aké máš. Poď ti aj idem. Poď. Podia ťa nohy, a prečo si to zabúval? Teda to? A už teraz nepočíš. Ale už
blúza. Má studené ruky, pravda. Daj tú Jo. bundičku, bo teraz oblečieme, bo tu zima. Ty môj chlapček drahý. Adam, Daj, aj- daj nožičku. Tak sem si vyššie zatkaj, sem. Tak. Vybuchni si hlavičku. Toto je pravá Podáš babku? nožička. Čo, Adam? Čo, Adam? Áno? Dobrý, Áno? ahoj. Dobre, ty môj. Jak máš? Dobre vyzeráš. Á, Dobre vyzeráš. Ale no, Adamko môj drahý. kto to je? No, Ježiš. a teraz pusinku. Adamenko Babke, môj detkovi. zlatečký chlapček. No, poď do telefónu, nie, Ja sa ani unavený. nepustím, takýto vidíš? chlapček môj, už veľký. No, Ty si veľká chlapček. čo tu máš? Chlapček veľký. No. je môj. Prečo ty, Adamko, môj Pekný drahý, do telefónu tak Prečo ty si babke nevolal? Ani No, babke. poďte, babka ti dá tričko do toho. No No povedali, že... toto už je fešák, Hej. toto sa... No, toto hej, no detko. no, Už detko tak si nepredá priniesli teraz ani vodiny? traktorík, Áno? nič. no, Aj vlásky idú pekne doleva. Dobre, troška. No, Poď, babko. No počkaj, ešte dáme tie veci. Máš tam kľúče. Adamko, poď. Jej, ty môj chlapček. Poznáš to tu, Adamko? Jej, Hej, jak sme prichádzali, hovorím, tak vieš, kde to je? Áno, tu hore. áno. Veď ja to poznám. No, dobre. Dobre. Len pomaly. Pomalinky, Beží, Toma, beží. poznáš to, Adamko? Áno, poznám. Poď do svojej izbičky A pozrieť. bol si pozrieť? Či pôjdeš Ešte ešte len? ešte len pôjde. Pôjdeš pozrieť? Áno? Mám také jak špinavé. No a ideš sa pozrieť hore? Jak to vyzerá v tvojej izbe? Počkej, kde si tu si mala? Ockovej. Ockovej? Áno. to je Aj jeho. To je tvoja už, Adamko? Áno. Hej, no. No, pozdravil si sa pekne. Dobrý deň. A jako? Neporiadek, No, kedy? idem tam, Pravda, netreba. keď sa... Posúvujeme. Áno, áno. No. Dobre. A vieš, Čo to tu máš, máš auto? hračky. Zoberieme auto? Tatra je tu. No, to všetky hračky tu máš s tebou. No, tvoje hračky tu Áno. vidíš. No, No, i všetko. telefon, No. pozri. No, Tak. i Macik tu je, no. Čaká ťa to všetko, hej? No, však tu sa vám bude Áno? páčať. No. Keby sme mali, že pustíme televízor, tak jak náš, jak po anglicky še baviť celý deň, čo ho natočil, by Áno. si povedala, že to ani slovenské detsko nie. No. Však už keď chodíme deti, decka, také deti Ej, sa to rýchlo naučia, Rýchlo vieš? aj ten prízvuk tak presne Áno. dajú. My čo už, my. Viac ako Áno. keď dospelí. Áno. A tú guličku, čo sme sa hneď nahľadali v tráve, pravda, Adamko? No. No ale veľký, no. No, jej. No. Vyrastie detsko, raz, dva. Áno, No. áno. Poďme. Ale Ty si dole? nie, Sa budeš fest. hrať? No. Fešáček, dobrý, šik. Pánu ponúknem. Ale nič, koniec veci. Ponúkneme sa tu. Mariana, aj parky sú ešte. Nie, nič, nerobte si problém. Tento pojďko na tie rozkrevičky. Paradajky sú. Nerobte si s nami problémy. Idem som robiť Tá paradajky. čiapka, ozaj, Adamko len ostala doma. No však ono si ma není, nie? Nie, to Nie, ešte teplo aj je. dobre, že slnko nesvieti, hej, tak. Je teplo, dobre je. Hej. No, ty sa napí teraz a potom si dáme rýžu mesko. Jej, ty tú Tatrovečku dávaj pozor. On teraz jedol, ale rýžu meso, bo ráno nechcel jesť, no tak ho aj Adamko, a rýžu môj meso ty som len zobrala. detkovi, ja som s tebu dal. No. Vidíš? Teda čo porozprávať detkovi, no. Povedz aj po anglicky. A povedz mi, Adamko, po anglicky niečo. Povedz, dačo. No povedz dačo. No pýtaj sa detka, jak sa má, no po anglicky. Pýtaj sa aj babky. Čože? Ja No, mám to. klazetu, lebo on tam sa hraje a No, všetko tak bol by si po na- anglicky. Bol by si nám tu pustil, detko by sa bol pozrel. No ale keďže kazetu uvidia potom, tak môžeš im dať čo povedať. Opýtaj sa, jak sa majú po anglicky, no? Spýtaj sa. Adam, jak sa to rozpráva? Ja neviem. Už nevieš? Vieš, Sa odučil. Povedz, nech sa naučia. Na hlavičku pozor. Vieš čo, číslice naučil, číslice po anglicky a písmena
A že nechopne. Ale jaký šír? Jaký je šír? Čo to máme za... A už ho mám. No, dobre. Tak, dáme. Čo to si tam zbieral? Kuriatka? Pekná srdička, čo? Poď ju pohľadkať. Krásna. Poď, Ja nechcem, aby sa... poď ju pohľadkať. Môžeš že vidíš náhodou... Ona ti nič neurobí. Počkaj, Adamko. Ja tam ešte tam vidím. Aby si to panečky nezabudla. Joj, to že upieme do trávy, neboj sa. No, troška ju. Nechceš ju? Neboj sa. Ona sa tak troška viaši, vidíš? A že nie? A ty? Malinké, No, moje. troška tak, no. To malinka ako mačiatko. Tak. To ako mačiatko, ona je malinka. Viaši pekný, no poď, poď. Neboj sa. Komplet. No nie, to. Ona je ako mačiatko malinké. No, ale... No len babka trošku. To je ešte také Zlata je, zlata, hej, však už máte, že hej? No. 2 týždne či koľko? No, 2 mesiace už máte. A to moje, neboj To tak oni odstavia a hneď sa snažia to no, dať. hej. no. No by olizovalo sa náramne, aby sa olizovalo. Ináč s nožičkami netreba, že bolo niekedy si zmyslel. No, tak ono to tak, hej, jak od šťastia. Poď tu, Adam. Tuto, sem, zblízka. Choď dopredu, nie dozadu. Sem. Aha, pozor, jo. Ono by ma chcelo cesať, vieš, aha. Ono myslí, že má mamku pri sebe, vieš? Ja myslím, že som Pozri, ešte nezabudlo stále. No, to sa robí, no. Pozri. Vidíš? To vedí donútra, teda ide. Pozri, detko. Detkičke, pozri, kaj sa Posaď ho prejde. tam, no. Kaj Posaď ho tam. dozadu musí. Počkaj, dozadu, no. A vidí hore. Zapreme smerovku hore. Aj, tuto sadnúť za volant. Tak. Detko. Pozri No, sa, tak detko. traktorista rastie. Pamätáš, že si zapínal smerovku? Nie? Áno, zapí. Doleva. Pozri Hej, sa, detko. Tak on je už traktorista. No, a k volantom, vidíš? Aj. No. A svieti aj druhá smerovka. Možná, no jak skús, či pôjde. Táto ide. Hej. Pretoč. Opačne. Tak, a doprava daj. A doprava ešte daj. Skúsite. Nič, to zlevu si zapnú Nie. právu. Ináč. Ešte. No, tam je. Nie. Kde si je? Káblič. Chodíš tak s ním? No, práve. Hej. Tak dobré. Áno, to je vzduch, hento, toto je mazanie, teplota a toto mazanie. My máme na auto rýchlosti. Áno, rýchlosti, áno. No, tak musíme pozrieť, kde si je on. Kde si bude kábliček? Počkaj, to bude To sa pozrieť. tuto bude detkovi zasvietam. Vidíš? Vidíš, svieti. A tuto zasvieti, dívaj. Ej, aké svetla svietia. Áno, poď sa pozrieť. Tu sa pozrieť. Svieti, Svieti, áno. svieti. Vidím. Vidíš to? A tam No, nič tam není, to je také voľné. tu. No, no. To je taký stroj. No, tu sa tak dajú tyčky, železa, uhly, aké chceš, a to, Adamko, a toto tak reže, dívaj sa. Ja, ale nezapreli to tu. No, dívaj sa. Dívaj sa. Toto preč a toto tak reže. Vidíš? Železa. Áno. A jaký chceš uhel, taký tam dáš, podívaj. Tam sa dotiahne takto, takto, tak. A jak sa tu zapne? No, do elektriky by sa musel, tak? A do elektriky. Ak nejde. No, nejde tu elektrika, to by sa sem musela dať sem do toho. A sem tam na čo len. Ja tam sa piekal chlebík.
Toto myslíš, toto táto je. Hoď na okolo, hoď. Poď sem. No, už je tu. Neboj sa, neboj. No, nehaj, bojaj. On je rád, keď... Počul si? Počul si? Ujdi. No. Nehaj. Ticho, rozumieš? Rozumieš si? Nesmiel ani. Počul si? On je rád, teraz si hrebíka mu ideme. Počul si? Ticho. Ticho. OK. Čo? Takže sme na letisku v Bratislave. Ideme privítať maminu a oci. Mamina je tam, ocinko, Georgi. Troška teraz odbiehnú za ľudia a dole. Jakže nie? Adamko s Brankom očakávajú ocina a maminu. A lietadlo pred chvíľočkou ste videli. Adamko sa už teší, kedy konečne ocina s maminkou vystúpia z tohto lietadielka, ktoré práve priletelo z Prahy. Takže počkáme si na ne, kedy nám vystúpia z lietadla. Najprv si mimo otvoria a lietadlo musí celkom zastaviť. Výstup z lietadla. Aha, prví už idú. Ďalší idú ľudia. Podpredseda vlády. Mamina ide. Mamina vyšla. Ocino vyšiel. Kývaj, Adam. Ocino vyšiel. Nie, teraz svetlom je. No, tu je. Kývaj. Dobre. Tá bom, mami, foi lindo assim, Môže teraz držať, má. Georgi. Tak čo? Neboj sa, Danko, poďeš s nami teraz, áno? Ideme spolu. Máme snad včera zastavili. A jak to práve? Tutaj, to som bola lepšia. Na čo? Ty nám ešte daj čokoládku. A čo? Dobre, no ahoj. Adamko, Ahoj, a vo pozrite, štvrtok. aký je to fešák. Vo štvrtok, hej? Ahoj, čau. V takýmto klobúkom, krásnym. Víš, ja som dala mu tu. Jak mu to perfektne sedí. Emeličan. Človeče. No ukáž sa detkovi, detko ťa zahráva. Detko ťa Jak zahráva. Američan? Paráda, perfektne. Perfektne. No povedz, ahoj, čo sa nám pozeráte. No. Amerika. A Katka na malej stoličke, on tak sedel na stoličke. Pánečko, to je Ale fešák vnímali pre toto. kameru. Katka, tu To je na malej fešák stoličku toto. No a skús vnímala zatancovať trošku. Skús trošku zatancovať, tak akože. Tak, vnútri mala ruku.
Joj, a kúkala na neho. Škoda, že kameru vtedy sme nemali. No tak ty budeš pekný. Teraz sme blízko hotela, kde býval Adamko. Pri prechode prišiel správa účelových zariadení. Dookola celý výhľad. Dokonca aj na Dunaj. Sme v Bratislave v Medickej záhrade, keďže Branko na nás čakal. Sú pri hrách, zrejme Adamko nevydržal a museli sa ísť hrať. Takže babka už je predo mnou. Nám začal Adamko vystrajať. Oni s ním rady nedajú. Nieka kde si nechcel, to nebolí. Daj si banán. To sa boli nájsť. On si veľmi čala. Spíchan. Opadla? Lebo som sedela a taký nedám. Zaferka si nedľahal, vieš, lebo on je chudinka a mňa ani nedľahol. Nie, tak stálo. Vtedy ja som povedal radšej ľahli. A ona hrdinka nepovedala nič. Ja myslela, že vydrží. Myslela, že vydrží, ale... Horšie je, že Jak tam prešiel tie previesky po rukách. Jak tam prešiel po rukách. Ocko, teraz by sme mali skúpiť kolieskové korčule. Majú... Ečiho ma teraz práve Koho? Ečiho, takého doktora. Ja som stretol banžuku. Je to príjemné. Nie to fajn. Adam, na hlavu! No, ide teraz tamto ukázať, ako vie ručkovať. Pánečku. Šmýka sa mu asi piesok má na rukách. Vidíte, aj dospelí sa takto vedia zahrať. Adamko sa hovorí, že ide na hojdačku a on si tam musí teraz trošku povystrajať. Zaparkuj tu na kraji. Tu pri tej lavičke ja si tu napadnem. Dúfam, že je to tak zabezpečené, že nespadne dole nikto. V Amerike to tak je. To všetko samozrejme zliezol a teraz, ako vidíte, Tam bližšie z druhej strany. hojda sa na hojdačku.